Napriek tomu, že sa jedná o prístroj, ktorý stojí skoro 2000 eur, obec Hodruša Hamre ich kúpila hneď dva. Hovoríme o automatickom defibrilátore AED, ktorý dokáže zachrániť život. Každý rok v podstate organizujeme vianočné trhy a vždy sa tam robí buď kapusnica alebo nejaký výťažok z tých trhov je a každý rok sa rozhodujeme na akú dobrovoľnú činnosť tie peniaze budú venované. Raz to je materská škôlka, raz to bol domov dôchodcov. A vlani sme sa rozhodli, že peniaze budú určené na zakúpenie defibrilátora. Keďže sa vyzbieralo ešte viac peňazí, ako bolo treba, obec niečo doplatila a zakúpili sa hneď dva. Mozog je zásobovaný v podstate kyslíkom, nejakých 5 minút. A tým, že my ho budeme stláčať, resuscitovať, oživovať, dokážeme ten čas nejako predlžiť. Tým, že použijeme tento prístroj, poviem príklad, že reálne ho dokážeme použiť do 5 minút, do 3 minút, tak kým príde záchranka, môže to trvať 15 minút. My ten výboj podáme do 3 minút a tomu človeku reálne dokážeme zachrániť ľudský život. A dokáže to spraviť každý, vzhľadom k tomu, že ten prístroj je automatický, sám si presne spraví, čo má spraviť, naviguje toho dotyčného, každý jeden krok mu povie, čo má spraviť, že má nalepiť elektródy, ktoré tlačítko má stlačiť, či má podať výboj alebo nemá podať výboj. Čo je veľmi dôležité, čo každému treba povedať, týmto prístrojom sa nedá nejako ublížiť. Obec spolu so záchranármi zorganizovali práve kvôli tomuto aj školenie pre širokú laickú verejnosť, aby sa oboznámili s týmto prístrojom, ale aj vedeli poskytnúť klasickú prvú pomoc pri náhlych príhodách. V útorok podvečer sa prišla zaškoliť skoro 30 ľudí od najmladších po najstarší. Mnohí si to aj vyskúšali. Som sa naučila o defibrilátore, pretože je to veľmi dôležitá vec. Aby, keby sa napríklad mojej rodine niečo stalo, aby som ich vedela zachrániť. Vyskúšala som si ten, ako sa tlačí na hrudník, keď nedýcha človek. No a bolo to ťažké, ťažko sa to stláčalo. Toto nám dosť veľa prinieslo, aby sme vedeli, ako to použiť správne, ako pomôcť. A dúfajme, že nebudeme potrebovať, ale hádam. Postačí takáto možnosť informácie pre nás. Jeden takýto defibrilátor je už namontovaný na obecnom úrade a druhý bude v najbližších dňoch o 5 km vyššie v Banskej Hodruši na Banskom dome. Alebo jeden defibrilátor ako taký by sa nám zišiel ešte na Kopaniciach. Je to dosť 7 km viac menej od hlavnej cesty od obce. Takže kým by sme tam došli, nakoľko sme už takýto prípad volali, že záchranári nám volali, teda mne konkrétne volali s defibrilátorom, len tá vzdialenosť bola taká, že skôr tam prišli záchranári ako ja, takže plánujeme takéto niečo ešte na Kopaniciach umiestniť. Keďže podľa novely zákona z minulého roku má každá obec nad 500 obyvateľov povinnosť od 1.1. zabezpečiť takýto defibrilátor na svojom území, obec Hodruša Hamre ho už teraz splnila na 200%.